Ja som Anála Duserová. A ja som Livia Koneval. Vítame vás pri dnešnom vysielaní Slovák Spektra. Začiatkom mesiaca sme oslavili Deň Matiek. Po slovenskej omši sme mali malé pohostenie pre naše mamičky. Deti pod vedením učiteliek Janky Babiákovej a Janky Plesnikovej pripravili pre svoje mamičky hru o 12 mesiačikoch, z ktorej vám v dnešnom programe trošku ukážeme. Dnes u nás v štúdiu privítame Petra Vojta. Peter má hudobnú skupinu, ktorá sa predstavila vo Vancouveri počas olympiády a zahrala mladým športovcom. Peter sa s vami podelí o svojimi zážitkami z Vancouveru. Náš program, ako vždy, ukončíme oznamami o udalostiach v našej komunite, ako aj s blahoželaním našim jubilantom a našou slovenskou triviou. A teraz odovzdám slovo Janke Paškovej, ktorá sa rozprávala s mladými hercami a herečkami o ich hre o 12 mesiačikoch, ktorú pripravili pre svoje mamičky v pekne naplnenej sali pod kostolom svätého Hyacinta. Pri príležitosti Dňa Matiek si deti zo slovenskej školy pripravili hru o 12 mesiačikoch. No a všetky deti sa veľmi snažili. Možno z nich raz budú i budúce herecké hviezdy. O 12 mesiačikoch. Jedna matka mala dve dcery. Jednu vlastnú Holenu a druhú nevlastnú pastorkynu Marušku. Matka bola dobrej svojej dcere. Marušku však veľmi trápila. Si krásna, moja zlata. Maruša, upracuj dom. Jedného zimného dňa matka vyhnala Marušku do hory po fialky. Zima bola tuhá. Maruška blúdla v horu, až prišla ohňu desedlo 12 mužov 12 mesiačíkov. Maruška im povedala, čo matka od nej chce. Mesiac jar, brezen, zatočil na ohňom kiakom, sneh sa roztopil a na lúke zakvitli fialky. Maruška natrhala fialky a zaniesla ich matka a Holene. Maruša, chod do hory a prinies mi fialky, inak ťa ubije. Veď v zime jahody neraz, fialky nerastú, odtiaľ ti ich prinesiem. Ty jedna striga, ako sa mi opovážiš odrávať, už aj choď. Postav sa na moje miesto, zatoč kiakom a urob jar. Čo znamenala vaša úloha v tejto hore? Ja som bola šepkárkou a moja úloha bola, aby som, keď niekto zabudne, čo má povedať, tak ja som im našepkala a povedala som im, čo majú povedať. Ja som bola Maruška a ja som bola pastorkina, no. A ja som musela ísť pre jablka, jahody, fialky. Ja som bola rozprávač a ja som čítala, čo sa stane. Ja bola som mesiačik. Najmladší mesiačik? Ja neviem. Áno. What was your role here? Ja som bola mesiačik a som točila kiak. A čo si bola ty? Ja som bola rozprávač.
a ja som rozprávala. O čom bol príbeh teda? Ako Maruška išla za mesiačikom a opýtala sa im pre veci, Macocha a Holena ho nezmlatli. Viem, že všetky máte rady svoje mamky. Viete mi povedať každá z vás, čo pre vás mamka znamená a aký darček ste pre ňu pripravili na dnes? Čo pre teba znamená mamka? On je vždycky tam, keď ho potrebujem. Máš rada svoju mamku, áno? Áno. Aký darček si pre ňu pripravila? Štera, ja, moja sestra Mary, sme jej urobili breakfast in bed. Čo si ty pripravila pre svoju mamu? Pripraviť, myslíš? Breakfast in bed. To je naozaj krásny darček. Čo znamená pre teba tvoja mamka? Ako silno ľúbiš svoju mamku? Veľmi. A ja ľúbila som pre maminku kaltu. Ja som ju už dala darček, taký veniek, ktorý tam mám napísané celé dookola. Som to urobila v škole. A som to vyfarbila a som dala také sparkles. Ja ľúbim mamičku, lebo kupuje veci pre teba, robí veci pre teba a ona ťa ľúbi taká. A ja som jej spravila knižkovú záložku a kartu. Mama je niekto, kto na nás dáva pozor a kto sa o nás stará a učí nás sa. Ja som jej dala kartu a náramok. Janka, ako dlho trvala príprava na Deň matiek a na to, aby ste s deťmi pripravili tento program pre mamičky? My sme začali s výberom hry a s nacvičovaním už v januári. Začali sme si to čítať a deti, keď sa oboznámili s textom, tak si potom začali same písať dialógy, keď si rozdelili úlohy, kto čo chce hrať. Takže deti si same napísali, čo budú rozprávať, to sú ich vlastné dialógy. Potom sme začali postupne pracovať na kulisách. Všetky tieto kulisy vyrobili deti same. Trávu, oheň, všetko, čo tu vidíte, sme vyrobili v slovenskej škole a deti boli inšpirované tou rozprávkou a tak trošku si ju prerozprávali takým jazykom, ako oni rozumejú, aký oni rozprávajú, aby bol im prirodzený. Takže ste sa nedržali žiadného striktného scenára. Ako to išlo deťom a čo dodali do tej pôvodnej hry a do pôvodnej rozprávky? Pôvodná rozprávka je napísaná takou trošku starosvetskou slovenčinou, to, čo sme čítali, a ponechali sme tam, myslím, tri výrazy mesiacov, ako je rujeň, lipeň, brezeň. To sme tam nechali, aby deti ukázali, že teda aj s tou staršou slovenčinou sa zaoberajú, ale všetko ostatné si napísali tak, ako oni rozprávajú tie slová a výrazy, ktoré oni poznajú. Ako to ide deťom? Zapamätať si celú hru vo veku od 2 do 10, 12 rokov? Táto hra na veľmi vyhovovala práve preto, že tu môžu hrať deti aj tie najmenšie, aj tie, ktoré nerozprávajú plynule slovensky, až po tie najstaršie deti, ktoré rozprávajú krásne slovensky, ktoré vedia čítať. Takže sme zapojili všetky deti. Boli tam mesiačikovia, ktorí striedali ročné obdobia, boli staršie deti, ktoré rozprávali dialógy. Vidíte nadšenie malých detí pre takéto aktivity? Nadšenie je vtedy, keď oni majú ten najväčší podiel na tom, čo chcú robiť a ako to chcú robiť, keď im necháme dosť priestoru, aby si oni vybrali, aby to boli ich predstavy, ich nápady, ich myšlienky, tak vtedy sú nadšené a vtedy ich to baví. Vy ako pani učiteľka ste spokojná s výsledkom? Ja som veľmi spokojná, deti boli zlaté, všetky sa snažili, takže všetko bolo tak, ako malo byť, výborné. Janka Makušová teraz privítá u nás v štúdiu Petra Vojta, ktorý nám povie o svojich zážitkoch vo Vancouveri počas olympijských hrách.
Milí diváci, dnes v štúdiu privítame vzácneho hostia, zakladateľa skupiny Peter Voigt a Jackson Miles Music Band, ktorý sa zúčastnil okrem iného aj na olympiáde tohto roku vo Vancouveri. A tak by sme radi sa opýtali na jeho zážitky, ako aj jeho ďalšie pripravované umelecké produkcie z jeho umeleckej hudobnej tvorby. Vítaj, Peter. Ďakujem pekne. At time passed by, we want to know what's happening with you, what's new. Could you tell us, please, something, what you're doing right now? Well, teraz, čo robíme v hudbe, ako mám veľa roboty a je to veľmi, robím to veľmi radostne. Omluvám sa na moje slovenčina, nie je také najlepšie. Ale čo najviac môžem robiť v hudbe, to robím. Ak je niekde, kde môžem hrať alebo zadarmo, alebo za peňažky, nevadí. A čo najviac, teraz robím jednu firmu, čo je pre svadby a pre ľudia, čo potrebujú entertainment na ich events. Hrám pre nich a pre moju umelecký tvorby. Mám moju skupinu, čo sa volá Peter Voigt Trio. To robím s nimi. Myslím si, že nie všetci ľudia to vedia. Ani ja sama som to nevedela. Musela som si urobiť prieskum trošinka na tvojej web stránke, ktorú naši diváci neskôr uvidia aj na televíznej obrazovke. Ale ja by som sa chcela vrátiť späť k tej olympiáde. Povedz nám, prosím ťa, ako si sa tam dostal a ako vyzeral tvoj taký bežný deň počas športových, ale aj hlavne tvojich umeleckých produkcií. Hej, tak to bolo, som nevedel, že čo čaká, keď tam prídem. Ale som nikdy nebol vo Vancouveri predtým, ako teraz, keď som tam bol. Vždy, keď som bol malý chlapec, som si myslel, že budem niekde vystupovať alebo niečo robiť s hudbou. A vždy si predstavujem skupiny, že idú do túrov po celom svete. Ale teraz som zistil, že veľakrát idú niekde a sú ako v hoteli, potom idú na soundcheck a potom majú predstavenie, potom idú do autobusu a potom idú domov na druhé mesto. Ale tak veľa nevidia, keď sú tam. Ale teraz, keď som tam bol, na dve týždne. A nie, že len som videl Vancouver ako turista, ale ako Vancouver bol v olympijských hier, tak to bolo pre mňa najlepší zamestnanie, čo by som mohol mať, ako vidieť mesto a aj tam pracovať ako hudobník. Tak ako som tam dostal? Tuto som hral v mojej firme, čo sa volá Jackson Miles. Jeden dosť veľmi populárny basista prišiel, hral so mnou, lebo náš basista bol chorý a on len tak zo šťastia sme ho našli, aby prišiel a zastúpil toho, čo nemohol byť. A sa mu páčilo hrať so mnou, tak povedal mi, myslím, že 3 týždne za tým som ma opýtal, ak som chcel s ním ísť hrať do olympijských hier. On už to bolo, tento rok bolo jeho štvrté olympijské hry. Štvrté olympijské hry? Ja, jeho, ale moje prvé. A dúfam, že budú ešte. OK. Mimochodom, gratulujeme pekne a som rada, že môžeme vlastne tento rozhovor robiť. A ešte len tak našim divákom by som povedala, že pôvodne sme sa pripravili v angličtine, ale bol si taký láskavý a môžeme sa rozprávať v slovenčine, čo je super. Takže vlastne chceme ti pogratulovať, lebo myslíme si, že je to veľký achievement, či už ako umelec alebo športovec. Vôbec na tom nezáleží. Reprezentoval si Slovensko a sme na to veľmi, veľmi hrdí. No ale povedz nám, mal si trocha šťastie a možnosť vidieť aj nejaké športové zápasy alebo no hej, tak som tam bol a som si myslel, že budem, sú veľa Slovákov na celom svete, ale keď som tam bol, som mal oblečené a som videl Rusko a Slovensko hrať
preliminary. Wow, tak to si mal šťastie, to si videl jeden z najlepších zápasov. No hej, a keď kupuješ listky, ako musíš ich kúpiť dopredu. Aha. Nebolo to vedieť, že kto bude hrať proti komu. Áno. A tak som mal veľké šťastie, že som mohol na ten zápas byť. A tam bolo toľko veľa Slovákov, že tam bolo, tak boli všetci ako ešte jeden. Peter, nedá mi nevyžiť túto príležitosť a troška ťa vyspovedám. Možno by si mohol povedať niečo bližšie o sebe našim divákom. Kde si sa narodil? V Žiline som sa narodil, v 1883. Nie, 80 a potom sme rodičia odišli zo Slovenska od 1983. Okay. Do Kanady sme prišli do Montrealu. Áno. Takže najprv si žil v Montreal a hej, potom ste prišli, čiže nie si vlastne akoby Otavčan pôvodne, ale koľko rokov si už v Otave? Tak 9 rokov som bol tam, tak potom 19 rokov som bol tam teraz. Wow. Mám 29 teraz. Ďakujem. Prezradí nám niečo ešte bližšie z pozadia Vojtovcov, lebo ja som na web stránke zistila, že tam sa nejakí Vojtovci vyskytujú. No. Je tam Ivan Vojt? Hej, to ako fotograf. A no, potom Sara De Luca Vojt. Hey. Who is that person? Tak Ivan je môj otec a veľmi dobrý fotograf a veľmi veľa od detstva fotografoval a teraz mi pomáha s fotografiou na môj website, no, na vystúpenie, tak nemusím platiť veľa, aby som mal profesionál niekoho, lebo on je profesionál, mi to robí zadarmo, ďakujem. A moja žena, ona tiež je spevačka, ano, a mi pomáha s hudbou tiež. Dobre, tak to je teda super. Mm-hmm. Ja by som sa chcela opýtať trošinka, vlastne to nie je otázka ohľadne histórie tvojej skupiny, lebo ako som porozumela, máš vlastne ako keby dve zo skupenia. Povedz nám niečo o tom. Ako som povedal predtým, že jedna skupina je moje vlastné pesničky a jedna je firma pre hocikdo, ak sa niekto... Ako pre entertainment. Entertainment. Pre čiže aby sme to ujasnili, Peter Vojt, trio je vlastne tvoje umelecké, umelecká skupina a Jackson Miles Music Band slúži na performance. Hey, tak sa živím. Aby ľuďom to bolo jasné, ak by mali záujem, aby by ťa mohli osloviť. Ďakujem veľmi pekne. Mohla by som sa ťa ešte opýtať ohľadne tej tvojej komunitnej činnosti. Všimla som si, že keď som študovala materiály a pripravovala sa na tento rozhovor, že robíš aj veľa komunitnej a zaujímavej činnosti, aktivít. Hej. Prosím ťa, povedz nám troštinka o tom. Tak čo najviac, kde hudba ma ťahá, tak tam skúsim ísť tak ako Blues in Schools, cez Blues Fest, to ideš do školy a tam hráme trošku hudby pre deti. Tak hoci kde niekto ma sa ma opýta, ak by som mohol hrať v špitáli alebo hoci čo, idem tam a hrám čo najviac môžem. A teraz jedna záverečná otázka. Ďakujem veľmi pekne za tvoje informácie a príjemný rozhovor. Povedz nám prosím ťa, aká je tvoja predstava o tvojej hudobnej budúcnosti? Čo plánuješ najbližšie? Ako ťa môžu diváci nájsť, treba vidieť naživo? Čomu sa všetkému venuješ? Tak mám dve stránky na každú skupinu. A čo najviac hrať a tvoriť viacej, čo najviac z tej firmy a viacej zákazníkov a čo ešte najviac, máme CD-čko, čo teraz recording registrujeme. A dúfam, že každý deň čo najviac hrať muziku. To je plán. Ďakujem, Peter, za príjemný rozhovor a prajem ti veľa nielen umeleckých, ale aj osobných úspechov a tešíme sa, že ťa zasa niekedy uvidíme a hlavne počujeme. Možno na budúce nám môžeš aj niečo trošinka zahrať z svojej tvorby. No, rád by som. Ďakujem, že ste ma mali a ste sa ma opýtali, aby som tu bol. Bolo nám potešením. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem, vážení diváci. Veľa ďalších rokov, veľa šťastných krokov, veľa dobrých vecí želáme vám všetci. Týmto by sme chceli zablahoželať našim jubilantom, ktorí oslávia svoje narodeniny v mesiaci jún. A tí sú 6. júna Andrea Sabušová, 7. júna Karolina Voška, 17. júna Renáta Ďuriš, 19. júna Klára Zvalová, 21. júna Soňa Dejová, 27. júna Magi Voška,
a 28. júna Tereska Pirhalová. A teraz o pár oznamov. Naša slovenská omša bude 2. júnovú nedeľu 13. júna, ako zvyčne o 14. hodine v kostole svätého Jacka Hyacinta. Taktiež už vopred vám dávame vedieť, že sväté omše budú pokračovať aj v lete, v júli a auguste. Omše budú, ako obyčajne, každú druhú nedeľu v mesiaci. S potešením oznamujeme rodičom, že týždňový letný tábor v slovenskom jazyku bude od 5. júla do 6. augusta, od 9. do 11.30 hodiny rána. Deti môžu zostať v tábore avšak aj popoludní až do 17. hodiny. Popoludňajší tábor bude avšak už v anglickom jazyku. Poplatok za poobedňajší slovenský jazyk je $10 na celých 5 týždňov. Poplatok na popoludnie v anglickom jazyku je $120 na týždeň. Obidve časti slovenskej aj anglického tábora budú na tom istom mieste na adrese St. Elizabeth 1366 Caudry Avenue, Ottawa, Carling, Maryvale area. Záujemci, prosím prihláste deti v slovenskej škole St. George Catholic School, Keyworth Avenue, Ottawa, v sobotu do poludnia alebo kontaktujte Janku Babiákovú na adrese uvedenej na obrazovke. V máji začala futbalová sezóna, takže ak ste doteraz nemali príležitosť sa pripojiť, obráťte sa na Tomáša Tomika na čísle 613-592-4212 alebo cez e-mail, ktorá je uvedená na obrazovke. Výstava doktora Likavčana a jeho umeleckej tvorby začala v máji. Pokračuje do nedele 13. júna 2010, a to v knižnici Bowater na North 855 Boulevard de la Gape v meste Hall v budove kultúrneho domu. Ak by ste sa chceli spojiť s doktorom Likavčanom, jeho adresu a číslo uvidíte dole na obrazovke. Koncom mája mamičky a otcovia budú mať možnosť spoločne sa zahrať so svojimi deťmi a osláviť Deň detí. Tento rok je naplánovaný Deň detí na nedeľu 30. mája v parku Británia Trolley Station o 14. hodine. Tak, ako bývalo zvykom aj po minulé roky, každá z rodín môže priniesť na spestrenie občerstvenia dobrôdky domácej výroby, napríklad koláčiky, niečo slané, ovocie, šalátiky, čo sa rýchlo nepokazia, v teple a iné. Nápadom sa medze nekladú, avšak nedoporučujeme priniesť zmrzlinu a čokolády. Príspevok na každú rodinu je dobrovoľný a možno zaplatiť bude priamo na mieste, navrhovaná suma je $5 na rodinu. Takisto môžete poskytnúť nepotrebné hračky v dobrom stave, ktoré môžu byť použité ako aj ceny. Uvítaní sú dobrovoľníci, ktorí pomôžu pri aktivitách. Tí, čo sú ochotní akokoľvek pomôcť, môžu sa prihlásiť u Marianne Doucette na číslo 613-266-8541 alebo na adrese uvedenej na obrazovke. A teraz nadišiel čas na našu krátku slovenskú triviu a ako prekvapenie aj na malú chvíľku poézie. Vedeli ste, že prvým Slovákom vo vesmíre bol Ivan Bela, ktorý sa zúčastnil 9-dňovej rusko-francúzsko-slovenskej vesmírnej výpravy na vesmírnej stanici Mir v roku 1999. Príchod jary. Jar ako výkrik mladosti, jar ako teplo dlane, jar ako pohľad milého, už sila zimy slabne. Jar ako biela snežienka a žltý narcis k tomu, jar ako tvoje objatie, tvoj hlas podobný spevu. Srdce nechladí už ľad a sneh mi umyl tvár, už nebojacne kráča sebavedomá jar,
Jar ako dieťa v lone. Jar ako príchod lásky. Jar lúčom pohladí ťa, krémom ti zotrie vrásky. A ako dieťa čaká úsmev a nehu matky, nemať nič, len jej pohľad, čas jary je taký krásny. A teraz kutika žartov. Ja som veľmi rada, že mi manžela vybrali rodičia. Pri pomyslení, že som si takého idiota vybrala sama, by ma porazilo. Sme radi, že ste si našli čas sledovať Slovák Spectrum. Aj dnes. Ak by ste chceli niekomu zapriať alebo privítať návštevu v Kanade, môžete sa so mnou spojiť na čísle 613-228-9014 alebo mi pošlite e-mail na ladoann@rogers.com. Naše budúce vysielanie bude v nedeľu 27. júna o 11.30 hodine a v repríze v sobotu 3. júla o 11.30 do poludnia. Týmto končíme dnešný program. Ďakujeme vám za vašu pozornosť a veríme, že sa znovu uvidíme na budúci mesiac v dobrom zdraví. Dovidenia.